Ahoj, pozdravujem vás všetkých. Kanál Parola 22 sa opäť hlási do služby. Dnes by som vám ukázal dopravné prostriedky, ktoré stretám tu na trase v regióne, kde jazdím. A sú to celkom zaujímavé stroje, tak sa poďme na ne pozrieť. Nechcel som byť kozmonautom, vždy ma to bavilo s autom. Nechcel som byť hokejista, to bola vec viac než istá. Ešte za čias ČSAD urobil som CAD. Teraz jazdím po ceste, volantu som kráľ v meste. Tak, a sme tu. Presne tento autobus ma zaujímal a teraz sa pôjdeme naň spolu pozrieť. Určite vidíte a viete, že takéto autobusy u nás bežne nejazdia. Podobné výtvory sa snažil vyrobiť autobusový dopravca Troliga. Myslím, že vyrobil 2 kusy, jazdili po Prade, ale neosvedčili sa. Skrátka, nie je to autobus na naše podmienky. A ja teraz po vás chcem, aby ste mi napísali, kde to je a aký je to typ autobusu a kto je jeho výrobca. Vidíte, že je to vlastne voz, ktorý patrí do kategórie zarastené úlovky v tráve a slúži v jednej firme ako sklad, čo je vlastne častý osud starých autobusov, že slúžia ako sklady, drevárne alebo včelíny a chatky v tom lepšom prípade. Tento také šťastie nemal a využíva sa tá prvá možnosť, čiže je v ňom sklad. Vidno na ňom, že už nejaký ten rôček má za sebou. Ako sa sem dostal, nie je pre mňa známe, ale skrátka majiteľ ho používa ako sklad. Nápovedou pre vás je to, že volant je na pravej strane. Ja si myslím, že určite na to prídete, čo je to za vozidlo a odkiaľ pochádza. Tu je miesto zrkadla záslepka a keď stojíte priamo pri tom voze, tak áno, naozaj je dosť vysoký a krátky, pretože bol určený jazdiť v centre miest, čiže nemohol byť moc dlhý, ale vysoký mohol byť. Ako malý v kuse sníval som o buse, no a teraz keď veľký som stále sedím v ňom, nejde mi to do hlavy stále. Dobre priatelia, to by bolo všetko, čo som vám chcel dnes ukázať. Nezabudnite mi dole do komentárov napísať odpovede na moje otázky. Čakám na ne a teším sa. Majte sa pekne, čauko, autobusom zdar.